Som sa teda chcela spýtať, toto je vaša druhá odmoderovaná akcia s vašim priateľom. Ste zohraní, čo sa týka pódia, takisto ako v domácnosti? Myslím si, že takisto asi ešte nie sme, ale myslím si, že smerujeme tam a myslím si, že to, že sme partnermi aj mimo pódia, môže vo veľa veciach pomôcť, ale zase môže aj uškodiť. Nikdy neviete, ako tá chémia zafunguje. Váš priateľ je teda taký srandičkár, dá sa povedať. Máte niekedy strach, že čo povie? Obávate sa toho? Ja verím, že má rozum a 36 rokov a že to zvládne. Samozrejme, niekedy prestrelí, ale ja si myslím, že on vie, kde je hranica. A vy niekedy máte pocit, že kontrolujete to, čo hovorí, že máte ho chuť navádzať na niečo, alebo necháte ho hovoriť, čo chce? Ja ho nechám hovoriť, čo chce. Ja si myslím, že navádzať ho mala mama, keď ho vychovala a myslím si, že on je v poriadku a zvládne to aj sám. Vy ste teda odmoderovali teraz spolu akciu. Vy ste spolu v podstate každý deň, je to tak? Je to tak, každý deň sme spolu, áno. Vy ste aktívna aj čo sa týka cvičenia, a teda obidvaja. Športujete takisto spolu? Chodívame spolu behávať, naposledy v nedeľu sme boli v lese, chodívame behávať, chodili sme, keď sme napríklad boli na dovolenke, tak sme chodili na jogu spolu, teraz je menej času, keď sme tu, ale na jogu, chodili sme spolu, do fitka sme boli asi párkrát, ale väčšinou je to beh alebo tá joga teda. A viete povedať, že v čom ste napríklad lepšia vy a v čom on, lebo asi skôr tá joga? Tak logicky, áno, joga myslím si, že ide lepšie mne, aj keď pri joge sa ťažko dá hovoriť, čo ako komu ide, lebo tam každý má svoje tempo, ale asi joga mne a bežec je on lepší, no on vydrží dlhšie trate a beží rýchlejšie, takže tak to máme podelené. A tak máte to tak podelené, že keď napríklad mu nestíhate, tak spomalí, že myslí na vás? On práve, že niekedy až príliš pomaly ide a ja už mu hovorím, že pridaj, že zase ako halo, pome. Takže on sa vie prispôsobiť, on nie je taký, že sa rozbehne a nájdem ho až o 3 kilometre niekde pri strome. Vy máte obidvaja vyšportované postavy. Ako často chodievate teda buď do hôr, behať, alebo na tú jogu? Snažíme sa, Maťo chodí 5-krát do týždňa minimálne a ja sa snažím tak 4-5, ale takto striedam, raz fitko, raz si spolu zabeháme a ako čas dovolí. Teraz som mala 2 týždne chorá, takže som nebola vôbec. A ako riešite chorobu? Čo vám tak najviac pomáha? Takto ide zima, takže je to teraz celkom dosť. Máte takú nejakú radu a trik, ktorý používate? Zázvorový čaj s citrónom a dokonca mi teraz kamarátka poradila, že so škoricou a kajenským korením, že to zabije všetko. Ale nezohnala som kajenské korenie, keď som ho potrebovala, takže zatiaľ to bol len zázvorový čaj a podľa mňa len oddych. A ten oddych ťažko veľakrát nedostaneme a potom to nevyležíme a potom sa to ťahá. Takže asi okrem oddychu vám neviem poradiť nič. Rozumná strava, ale tam má byť každoročne a celoročne. A oddych je u vás znamená čo? Ako máte vy oddychový deň? Oddychový deň, že si dáme nejaký šport, keď nie som teda chorá. Buď tá joga, alebo niečo, potom s obsom ísť párkrát von, lebo ona sa rada chodí prechádzať do lesa aj na dlhšie a nemáme v pracovný deň čas ísť na tak dlho, ako by sme chceli. A potom niečo dobre si uvariť, prípadne ísť sa niekde najesť, ale snažíme sa uvariť skôr. Pozrieme si seriál, prečítame si knižku, taká je úplná pohoda a ja som rada aj sama. A keď som sama, ja celý deň sa s nikým nebavím, ja si vypnem telefón, robím si čaj a s obsom sedím a ani neviem, ako prejde ten deň. Je možné, že za chvíľočku už nám nasne, že ste aj teda fanúšička zimných športov? Som relatívne, lyžovania teda som, chodíme lyžovať, aj keď minulý rok sme boli veľmi málo, ale myslím si, že keď je taká pekná lyžovačka, je to super. Ale inak tú zimu až tak ja neobľúbujem. Čiže skôr ste taký letný, jarný typ? Určite áno, ja nemám rada, keď je vonku zima, keď je ľad, keď sa šmíka, treba sa naobliekať ako cibula. Teraz ste asi aj menili šatník, prechod. Máte teraz nejaký trend, ktorý je váš obľúbený, niečo, čo vám teda utkvelo v pamäti, napríklad z módnych dní? Z módnych dní neviem, či mi niečo utkvelo v pamäti, ale mám rada čížmy ja veľmi, čiže ja mám rada toto prechodné obdobie a to je jedna z mála vecí, ktoré na zime mám rada, že čížmy sú podľa mňa taká dobrá obuv, že vyzerajú tak trendovo a nemusia byť ani na vysokom podpätku. A inak ja rada nosím saká a košele kedykoľvek, takže myslím si, že na jeseň o to viac ako v lete. A vy teda nosíte často vysoké topánky, keď ste napríklad na akciách a stáva sa, že ste aj vyššia od svojho partnera, keď máte vysoké topánky? O trošku som, no áno, ale on to nejak nerieši. Prežijeme to obidvaja v zdraví. Takže obidvaja ste s tým v poriadku? Áno, úplne, on toto vôbec nerieši. Dobre, ďakujem veľmi pekne za rozhovor, pekný večer prajem. Ďakujem vám veľmi pekne. Držte sa.